Vážení a milí diváci, dneska som sa zatúlal do hornatej Gruzii. Sami pozrite v diále tie obrovské kopce, tie vrchy a tam životy pastevcov, ktorí pasú kozy a iné kopytníky. A tu na dievča, česká emigrantka. Pozdravím ťa, Lucia. Ahoj. Ahoj. Prosím ťa, povedz mi v krátkosti tvoj príbeh. Už o tebe niečo viem, už si tu štvrtý rok. Vlastne tá súčasnosť Čiech, ten automobilizmus a ten ruch ťa neuspokojoval, ba priam ťa dráždil a tak si odišla do Gruzie. A ty sa živíš čistením koží. Vlastne aká je to koža? Ovčí. Ovčia koža. Aha. Prosím ťa, kedy si tak prvýkrát v živote už vedela prstíkom ukázať, kolik ti bylo let, a kedy si vedela na mape ukázať, kde je Gruzia? O, ty si to dokonca takto pamätáš? A ona je to dosť náročná práca. Ty si tu prijala také miestne zvyky, ješ aj nejaké klasické gruzínske jedlá. Ako sa stravuješ dneska? Po tých 4 rokoch pobytu v Gruzii. To je teďka... Nechceš o tom hovoriť? Áno, to je trošku, v Gruzii je trošku tajomstvo jedlo. Vlastne viem, že je tu také príslovie, že nikdy nehovor druhým, čo ješ. Že áno, ja som natrafil na túto chúlostivú tému. No dobre, keď nie jedlo, tak sa ťa spýtam. Už ťa tu pozorujem asi 2 hodiny, ako si na tomto horúcom gruzínskom horskom slnku. A ako to riešiš so smedom? A keď na teba príde žízeň, príde na teba smed, kde máš, nevidím žiadnu vodu a celý deň tu čistíš tú kožu. Mhm. Tak, kde mám zvonček? Čože? Zvonček? Zvonček. Ty piješ zo zvonca? Pijem zo zvonca. No to som zvedavý, čo sa začne pršať? Počkaj, pozriem sa do neba, mraky žiadne. Čo to malo... Čo to tam je? Pre pána Jana, vy tu máte vodu na zvonec? A chvíľu! A gaham. Ty človeče, to je scéna. Ty keď zazvoníš, tak ti donesú vodu? Ja som vlastne myslel, že tu je tvrdý patriarchát, že ženy slúžia mužom a ono, naopak, tí muži vedia byť aj jemní, ty zazvoníš a donesú ti vodu? Teda, je to tu takto aj s jedlom? Ty vlastne zazvoníš dvakrát a príde ti jedlo? O tom už sme rozprávali, ako je to tu s jedlom. Jasne, jasne, takže na túto tému vôbec sa nemám pýtať. A povedz mi prosím ťa ešte niečo, povedzme tie gruzínske ženy, je tu vôbec nemocnica? Bola si chorá za tie 4 roky? Prišla na teba nejaká nemoc? Tak vážna, ne? Riešila si to nejakými bylinkami? Bylinky používam až když je opravdu ťažko. Aha. Takže... Odpočinek a voda. Jasne. A počul som o tebe, že aj sedlá si už aké si robila z týchto koží. Je pravda, že vytváraš aj sedlá? A to sú sedlá na somárikov alebo na aké zviera vlastne? No, môže aj na somárikov. Mm. A myslíš, že tu zostaneš ďalšie 4 roky? Alebo vlastne už cítiš nejaké nutka, nechceš sa vrátiť naspäť do Čiech? Ako je to? No, to je, ako je to, ako je to, ako odpoveď na takovou otázku. Ty odpovedáš tak tajomne, ja vidím, že si úplne prijala také gruzínske zvyky a určitého mlčania. Tak z časti odpovídá i Bůh. Áno. Takže se sejdeme třeba za tento čas, příští rok a... Nebo sa potkáme niekde inde. Dobre, vzácne dievča, nebudem ťa rušiť. Aj tak ti veľmi ďakujem. Tá scéna, ja som tak prekvapený. Ty si zazvonila a tam odtiaľ pribehol nejaký zvláštny gruzinec. A jaké slovo to pal? Vlastne niečo akva, že? Niečo také povedal. Dobre, ďakujem ti a nebudem ťa rušiť. Maj sa veľmi krásne a želám ti, aby si v tej Gruzii bola šťastná. Ahoj!